Baron von Drais si dal patentovať drezinu s riadidlami, kde už sa mohlo ovládať predné koleso. Vlastne vznikla na základe hladomoru, ktorý bol koncom 18. začiatkom 19. storočia, tým, že koníky sa používali na jedlo, takže museli si vzniknúť nejaká náhradu. Vznikla náhrada vo forme dreziny. Počiatky tých dvojkolesových strojov, na ktorých sa ľudia odrážali nohami, siahajú už skôr ako bol rok 1817, kedy Drais vymyslel drezinu. V jednom anglickom kostole je aj vitráž, kde je ako keby anjel sediaci na dvojkolesovom stroji. Vo Francúzsku boli tie dvojkolesové stroje, ale nemali možnosť ovládania nejakými riaditkami. Ovládali sa naklánaním doprava doľava. Nebolo možné tú jazdu riadiť nejakými riaditkami. Bolo to na spôsob ako keby koňa, ale s dvomi kolesami za sebou. Že vlastne to bolo drevené brvno, nejaké sedlo, a väčšinou to malo to nejakú hlavu, buď konskú, alebo videl som obrázok, že tam bol krokodíl. Čo som čítal, že už aj v Číne, alebo v tých azijských krajinách boli nejaké takéto stroje, na ktorých sa ľudia pohybovali. Prvý človek, ktorého vlastne pokladáme, že vymyslel jednostopé vozidlo, je Baron Drais. Drezina sa skladá, je to vlastne taký rám drevený, na ktorej boli pripevnené kolesa, vlastne vtedy používané na koče. Princíp ten istý a bola tam pridaná opierka na ruky a sedlo pre to, kto to používa. Jeho prvá jazda, ktorú vykonal na drezine, bola 12. júna 1817 od jeho domu v Mannheime do blízkeho Schwetzingenu, ktorá mu trvala asi hodinu. Niekde píšu, že to je nejakých 15-14,5 km, tak jeho priemerná rýchlosť bola do tých 15 km za hodinu. Je to predchodca dnešných bicyklov vlastne. Vlastne bola poháňaná nohami, vlastne neboli vymyslené ešte pedály v tej dobe, takže to bolo také odrážadlo, po nemecké Laufmaschine. Januára 1818 drezinu si Drais nechal patentovať. Následne ho začal vyrábať a konal spoločné jazdy tých, ktorí drezinu už vlastnili. A jedným z tých, ktorí tú drezinu medzi prvými si kúpil, bol aj Jan Kollár, ktorý v Nemecku študoval v Viene. Bol jeden z prvých, ktorí si tú drezinu kúpili od Draisa a používali ju na jazdu z Jeny, kde on študoval, do Lobdy, kde mal priateľku Frederiku. Na týchto cestách asi napadla aj myšlienka napísať báseň, v ktorej z jednej časti tejto básni píše o týchto jazdách za láskou a spomína tam drezinu. Abych pak běh zrychlil kroku svého a přitom si času uspořil. Koupil jsem si stroj, jejž utvořil v Mannheime Drais roku přítomného. Jest to vůz, kůň, pěchour spolu, kterého prospěch vtip tu v jedno zatvořil, aby člověk ni noh nemořil a se vyhnul smrti pádu zlého. Drezina se volá od nálezce, za půl hodiny lze přijetí z Jeny k Lobdě, přípravě té hezce. Ona nejen lásce krátí dráhu, než jak tělo učí držeti, tak i ducha vždycky rovnováhu. Veloveterán klub Tirnavia Velo
Na začiatku sme sa volali v tom 2013 len Tyrnavia Velo. Boli sme voľné združenie priateľov historických bicyklov. Ja som vlastne členov toho klubu spoznal začiatkom roku 2013, keď organizovali v Trnave stretnutie všetkých občanov, ktorí majú historický bicykel do roku 1987. Mali sme sa stretnúť pri Bernolákovej bráne a podmienka bola, aby každý bol oblečený v dobovom oblečení, z ktorej doby bol ten jeho bicykel. V podstate základom v tomto nie sú len tie bicykle, ale aj tá partia, aby sme mali dobré vzťahy a v podstate sa tak doplňame, vieme si pomôcť medzi sebou, vieme sa informovať a mnohokrát sa aj vďaka členstvu v takomto združení tvoria veľmi dobré priateľstvá, ktoré dlho vydržia. Ak sa chcete stať členom Tyrnavia Velo, tak je podmienka mať historický bicykel. Historickým bicyklom a všeobecne veteránom sa venujem, dá sa povedať, od malička. Je to môj najväčší koníček. No a pri historických bicykloch som skončil hlavne preto, lebo neboli financie na nejakého väčšieho veterána automobilového. Takže toto je taká lacnejšia alternatíva, aj keď nie je zrovna lacná. Vo svojej zbierke mám 21 historických bicyklov a 2 motocykle. Z týchto historických bicyklov je zreštaurovaných do pôvodného stavu 7 kusov. Všetko sú to bicykle historické, čiže z obdobia prvej Československej republiky. Pre mňa top a najvzácnejší kúsok je rozhodne bicykel zdedený po mojom detkovi. Môj detko tento bicykel dostal na Vianoce v roku 1930. Je to bicykel Premier. Najvzácnejšie je preto, lebo je od toho roku 1930 stále v rodine, čiže sa dedí, dá sa povedať, a ten by som nepredal ani za nič na svete. To je jeden z mála kúskov, ktorý bol dochovaný dá sa povedať, v takom pôvodnom, zachovanom patinovom stave. Čiže nebolo ho nutné totálne renovovať. Bolo na ňom robené len to, že sa do šrobika rozobral, kompletne vyčistil, zaretušovali sa poodierané miesta a zložil sa naspäť. Ako súčasť výstavy tu mám iba jeden bicykel, na druhom som sem prišiel. Ten, ktorý mám vlastne ako tu na výstave, je pre mňa najvzácnejší. Bol to môj prvý bicykel historický, ktorý som získal. Vlastne kupoval som ho cez bazár, ani som nevedel, čo kupujem. A išiel som v podstate naslepo. A potom som až začal zisťovať nejaké informácie. Našiel som, že to má štítok. Zistil som si nejaké informácie o výrobcovi a v podstate už 3 roky na ňom stále pracujem a stále nie je hotový. Ten druhý, na ktorom som prišiel, je to SK Neutral z roku 1938. Ten bicykel sa ku mne dostal takým štýlom, že mám rodinu nedaleko Trnavy a počas druhej svetovej vojny, keď ustupovali Nemci, tak tento bicykel nechali pred ich domom opretý a takto sa vlastne dostal k tej mojej rodine a po 50-60 rokoch až ku mne. Je to už 3. výstava. Tým, že sme sa dozvedeli, že vlastne rok 2017 bude taký významný 200 rokov od vymyslenia dreziny, tak už pred rokom sme nad tým premýšľali, že by sme mohli zorganizovať takúto výstavu. V nás to klíčilo a postupne sme sa odhodlávali k tomu a mesto nám prepožičalo tieto stredoveké priestory, ktoré sú väčšie ako bola kaplnka, kde v kaplnke bolo inak tiež príjemné prostredie, lebo tam tie steny sú biele a je to tak viac presvetlené. Tieto priestory sú isto o dosť staršie, takže spájame ten stredovek s novovekom a s moderným svetom. Just you and I together, swaying in the breeze, and we'll be... Z bicyklov vlastne tu máme väčšinou bicykle od rokov 1920 po 1945. V tejto miestnosti, kde teraz stojím, vo vedľajšej miestnosti, v tej vstupnej, sú vitríny s dokumentáciou a rôznymi doplnkami na bicykle. A vo vedľajšej miestnosti je pár kúskov, tým, že je to tých 200 rokov bicykla, tak tam sme umiestnili také tie legendy Československa, ako je Favorit, SK, Pionír, ale máme tam aj jednu sovietskú legendu a to bola Ukrajina.
Taký ten top bicykel, to by som nerád hovoril, aby sa náhodou niektorý z členov neurazil, ale najstarší, čo tu máme, je z roku 1925, Achilles. Zaujímavý je tu aj hasičský bicykel. A máme tu aj pracovný bicykel, ktorý vlastnil Trnavčan. Používal ho aj ako reklamný bicykel pre svoju živnosť a jeden z členov z nášho klubu ho zrenovoval. Potom ďalšie sú tu aj dámske pekné bicykle. Dámy v tej dobe nosili sukne, takže na zadných kolesách, vlastne presnejšie na blatníkoch, boli háčkované sieťky rôznych farieb. Dobre, čau. Mám tu dnes koláček v znaku Tyrnavy, alebo